We'll actually start with a question because I actually don't see any of the English speakers here. So, is there anyone who doesn't speak Slovak or doesn't understand Slovak language in the attendance? Čiže všetci hovoria po slovensky alebo česky. Tak to dáme po našom. Ak sa náhodou niekto anglicky hovoriaci ukáže, tak prepneme. Či to je zozadu? Alebo mne niekto niečo hovoril, lebo zle počuť. OK, tak poďme na to. Táto prednáška je o predikčných trhoch, všetci o nich počúvajú, už aj babičky o nich hovoria. Každé jednej noviny, ktoré si otvoríte, citujú nejaké kurzy z predikčných trhov. Ale čím viac to vidím, si uvedomím, že keď sa z týchto predikčných trhov stáva mainstream, o to menej ľudí rozumie, na čo sa vlastne pozerajú. Hej. Čiže idea tejto prednášky je trošku ísť cez... Už sa chytil. OK, trošku prejsť nejaký základ o tom, čo tie predikčné trhy vlastne sú, aký je ich rozdiel medzi predikčnými trhmi a gamblingom. A potom by som sa chcel pozrieť na to, čo nás naučil Bitcoin a jeho teda blockchain a zistiť, či náhodou tie teda lekcie o tom, ako Bitcoin bol postavený, by sa nedali aplikovať aj na tieto predikčné trhy a pozrieť sa, kde vlastne sme. Obrázky sú môjho kocúra, mohol som tam dať nejaké AI prompty, ale toto mi prišlo lepšie. Je už večer, takže sa na niektorých slajdoch môžete pozrieť. Tak, začal by som tým, že v tradičnom trhu, aký je rozdiel medzi nejakým stavkovaním alebo pumpingom a predikčnými trhmi. V podstate tá idea toho predikčného trhu vôbec nie je nová. Už aj v Cypherpunk Manifeste sme sa bavili o nejakých informačných trhoch a veľa ľudí to popísalo mnohokrát. Tá primárny rozdiel je, že v nejakom predikčnom trhu chceme v podstate mať pool nezávislých ľudí, ktorí nám, alebo o ktorom si my myslíme, že majú lepšie informácie ako nejakí samozvaní experti. Títo ľudia zároveň na to, aby participovali na tom trhu, musia vložiť peniaze, čo vytvára dynamiku, kde sú nútení v podstate nepolovať, alebo nehovoriť, čo by chceli, aby sa stalo, ale musia povedať tými svojimi peniazmi naozaj, čo si myslia, že sa udeje. V politike dosť vidno ten rozdiel vlastne na trhoch, kde sú peniaze versus trhoch, kde tie peniaze nie sú, nejaká agentúra Focus alebo čokoľvek na Slovensku sa bude pýtať ľudí, koho by ste volili, ale oni vlastne nedostanete ten ako keby tú ozajstnú predstavu o tom, čo sa bude diať. Zároveň veľa ľudí hovorí, že ide o nejaký gambling a podobne, ale tu sa bavíme naozaj o nejakom objavovaní informácií. A práve na ten gambling by som stral len takú krátku ako keby intro pre ľudí, ktorí vlastne nevedia, ako funguje stavko, lebo aj zo stavkových kancelárií často nejaké noviny na Slovensku vyťahnú lokálnu politiku, čo typ Sportnike, Fortuna hovorí o tom, kto vyhrá voľby a podobne. Takže predstavte si, že máte stavkovú a chcete vypísať stavku na to, že si ideme hádzať mincov. Táto minca je naozaj perfektne vyvážená, čiže šanca toho, že pristane na jednej alebo na druhej strane je 50% a na hrane vám nikdy nepristane. Čiže to naozaj najférovejšia stavka, ako môže byť. Typická stavková na to vypíše nejaký kurz a ten by záleží od krajiny, zvyklostí, zákonov, podobne, bude 1,919 na každú stranu. Čiže ak si vsadíte euro a vyhráte, tak dostanete 1,90 naspäť, váš profit je 90 centov. Z tohto viete vypočítať, ak tie kurzy otočíte, čiže 1/1,9 plus 1/1,9, vyjde vám
v podstate, že tá marža tej stávkovej je 5,26%. Keby si všetci podali na rovnomerne, tak v podstate bez ohľadu na to, keď sa tá minca raz hodí, na ktorej strane to pristane, tá stávková si odniesie z každého eura 5,2 centu. A to je ich zárobok. Tu ale sa dostávame do toho problému, že tá minca ako keby máte nejaký obmedzený počet hodov, to je jedna vec. A druhá vec je, že tí ľudia môžu mať nejakú preferenciu, hej, podľa kultúry. Keď chcete nejakú stávku na číslo, veľa ľudí si vyberie 7, hej, alebo 8 v niektorých kultúrach a podobne. A tým pádom sa vám koncentruje veľa peniazy na jednu stranu. A tým, že tá stávková kancelária je vaša protistrana, tak sa môže rozhodnúť urobiť takú vec, že začne posúvať tým kurzom, nie preto, že by ten výsledok mal byť iný, alebo že už neveria tej minci, oni len chcú presunúť peniaze, aby boli rovnako rozložené na tých oboch stranách. A môže sa stať, že na ten istý hod mincov uvidíte kurz 1,7 a 2,1 z druhej strany. Hej. Keď niečo takéto uvidíte, vy si musíte podať na to 2,1. Hej. Tam proste to není o čom. Hej, máte 50% šancu vyhrať, ale vlastne 2,1 vám vyplácajú, takže to je proste stávka, ktorú keby ste nekonečne dlho robili, tak vy vyhrávate, máte vlastne edge ako keby nad tou stávkou, ale oni to naozaj spravili len preto, aby dostali nejaké peniaze na túto stranu a potom raz, keď sa tá minca hodí, tak vlastne oni stále dostanú svojich 5,26%. Aj v tomto prípade to 5,29%. A tu presne vidno to, že ak si v štandardnej stávkovej kancelárii pozriete kurzy, tak oni nie sú férové, pretože zohľadňujú v podstate zisk a rizika toho prevádzkovateľa. Kdežto na predikčnom trhu ten kurz bude vždy 2,2. V momente, keby sa pohol nejak signifikantne, to znamená, že niekto vie, že tú mincu niekto cinkol. Hej? Alebo je tam proste nejaký, neviem, typek má zlomenú ruku a vždy ju hodí doprava, hej, alebo niečo. Lebo ak je stále férová, tak ten predikčný market vždy bude mať tento férový kurz. Otázka ale je, že či tá nulová marža, hej, lebo tu marža, keď si ju spočítate, je vlastne 1/2 plus 1/2, hej, čiže 1, marža tam nie je. Či to je dosť na to, aby to bola v podstate férová stávka. Hej, lebo čo keď tam nie je likvidita na tom trhu? A málo peňazí vie pohnúť veľkým výsledkom. Čo keď niekto vie o nejakej skrytej manipulácii toho trhu? Čo keď vieme zmeniť výsledok spätne, hej? Alebo nejakým spôsobom toto ovplyvní. Čiže to sú tie otázky, na ktoré budeme odpovedať. Čo sa týka histórie predikčných trhov, ono v podstate ide do nejakého 1500. To boli také prvé akože ozajstné stávky, kde sa v podstate už ľudia snažili predikovať, ako dokončia, ako budú voľby pápeža. Teda výber pápeža. Ale taká akože moderná história sa začína niekde okolo 58. Onion Futures Act. Krásna to vec. Dneska v podstate v Amerike môžete mať predikčný trh na čokoľvek, ale nie na cibulu. Od roku 1958 je zakázané federálnym zákonom prijímať akékoľvek alebo uzatvárať akékoľvek futures kontrakty na cenu cibule. Je to preto, že v Chicagu prezýval sa teda pán ako Onion King, kúpil všetku cibulu, čo v Amerike existovala. Proste kúpil všetko. Vypumpoval cenu a potom to aj dumpol. Pár farmárov skrachovalo a štát si povedal teda, že riešenie tejto situácie je, že zakážeme stavkovať na cibulu, lebo to je vlastne ten problém tu. No. Takže tak, môžete robiť všetko, ale cibulu teda nie. Boli nejaké Iowa Electric Market, v podstate taká akademická univerzita v Iowa začala robiť predikcie. Dnes aj v dnešnej dobe už ich nahradil ten Predicted. V roku 2000 Betfair začal, to bola prvá naozajstná taká ako keby veľká burza, ale to bol normálne licencovaná burza, kde ľudia mohli ten predikčný trh formovať. V UK väčšinou na šport, ale je to ako full KIC, hej, s peniazmi ozajstnými.
DARPA začala svoj výskum v roku 2000, z toho vlastne ten taký ako keby najväčší problém, ktorý sa vznikol, že verejnosť ako keby odmietla tie trhy, lebo im to prišlo, že to je vlastne assassination market. Takže vy keď vypíšete stávku na to, že kto si myslíte, že umrie na Blízkom východe, tak vlastne veľmi môžete incentivizovať niekoho naplniť výsledok toho trhu. Hej. Pán Hanson, od ktorého boli aj citácie, on vlastne na tom pracoval. Intrade bol tiež ako firma, ona je zaujímavá tým, že ju vlastne zakázali práve kvôli tomu, že verili v to, že cez tieto intrade kurzy sa ovplyvňovali voľby. Ľudia proste začali voliť toho, kto na kurzoch vyšiel dobre, lebo by im vyšla stávka. Hej. Augur 2018, veľká decentralizovaná, teda viditeľne decentralizovaná, nie naozaj platforma. Oni vlastne prvý raz to premostili do krypta, túto ideu predikčného trhu, ale neskončilo to populárne, teraz je nejaká verzia 2, ale nikto to nepoužíva, pretože celkovo to UX je veľmi zlé tam. No a dneska máme, a to, o čom sa všetky si bavia, je Polymarket a Kalshi. A tá veľká explózia bola okolo 24 vlastne, keď začali prezidentské voľby v Amerike, ale oni už fungujú nejak dlhšie. A práve tento Polymarket je najčastejšie spomínaná inštitúcia. A tu teda, čo by som chcel spraviť, že sa pozrieť na to, že keď hovoríme o Bitcoine ako takom, tak hovoríme o tom, že ten blockchain, na ktorom Bitcoin ako peniaze funguje, má nejakých 5 vlastností, že je decentralizovaný, transparentný, nemenný, permissionless sa priznáva, neviem, ako sa po slovensky povie, bez povolenia dostupný a že zodpovedá, alebo má nejakú rezistenciu na cenzúru. Hej? A ako to teda vyzerá v tej realite dnešného predičného trhu? Že vy si možno myslíte, že všetci hovoria o tom, že to je decentralizované a akí sú tam oracles a podobne, ale čo je vlastne to riziko? Hej? A je to naozaj tak? V podstate aj prednáška predo mnou bola o tom, hej, že máte poznať svoje riziká. No tak kde vlastne sú? Takže prvá vec je tá centralizácia. Dneska Kalshi ako také veľmi populárne je plne CFTC regulovaná v podstate burza. Hej. Oni majú burzovú licenciu na futures trading a to sa tvária, že aj robia. Či naozaj, to je poznámka, hej, boli tam súdne spory v USA ohľadom stávok na šport, respektive predičných trhov na šport a je to nejak settled. Polymarket najčastejší, hej, tvária sa, že majú decentralizované elementy, hlavne ako ich Oracle, tam je vlastne UMA ako nezávislá firma od Polymarketu. Zároveň sú nejaké interakcie so smart kontraktami, viete robiť napriamo, bez toho, aby ste mali účet alebo interagovali v podstate s Polymarketom ako stránkou samotnou. Hej, že vy v podstate tie stávky viete vsadiť z vlastnej peňaženky, ku ktorej máte kľúče, môžete interagovať priamo s tým kontraktom. Aj bez toho, aby ste nejakým spôsobom vstúpili do toho Polymarket ekosystému, ktorý vidíte na webe. Či to je ale decentralizácia otázne, tam v podstate UMA ako taká má najviac problémov, lebo ten Oracle v podstate má nejaký governance a na ňo sa dá útočiť a už sa to stalo. Ešte o tomto budem hovoriť ďalej. Tak, transparentnosť, to je tiež zaujímavé. Keď sa bavíme o transparentnosti Bitcoinu, tak v podstate transakcie sa dajú trackovať. Že ten UTXO model, tak ako je postavený na Bitcoine, na rozdiel nejakého Monera, shieldnutého Zcashu a podobne, jednoducho je plne traceovateľný a dostanete sa od koho chcete, kam chcete, viete ten flow peňazí nejak, nepoviem danonymizovať, hej, ale sledovať. Na druhú stranu, na tých ako privátnych platformách, hej, čiže keď sa bavím o Kalshi, ktoré žiaden smart contract nemá, tam v podstate ten order book vôbec nevidíte. To nie je dobré, lebo zasa je tam nejaký expert alebo nejaká platforma, ktorá vás obmedzuje a vy neviete dokázať, že oni nezmenili niečo v ňom. Hej. Je naozaj ten objem stávok, ktorý Kalshi hovorí, že tam je ozajstný? Je to Fortuna, Nike,
akákoľvek iná, hej, že kdokoľvek môže na ten web dať nejaké číslo, vy nemáte možnosť to overiť. Na druhú stranu, ak si zoberiete Polymarket, ten je veľmi transparentný, všetko je na blockchain. Ale má to taký menší problém, že čas medzi tým, kedy vy poviete, že si chcete podať a naozaj si podáte, hej, že ten blok v podstate, do ktorého to bude vložené z mempoolu, prejde na ten blockchain, je čas, kedy všetci vidia, čo idete urobiť. A stále sa to traderom na Polymarkete, ak náhodou si dajú market order, že chcú kúpiť za 1 000 000 nejakú stavku na počasie zajtra, všetci ostatní to vidia. Ak má niekto viac peňazí, vie proste spraviť to, že si požičia veľmi veľa peňazí cez nejaký flash loan ako inštrument, zaplatí minerom viac, aby jeho transakcia išla prvá, vyčistí celý order book, listne tam pred vami, ako tým teda chudákom, jeden kontrakt za 1 000 000 a vy si ho kúpite, hej. Lebo v podstate, keď už príde na vás, no tak na market order je tam presne jeden za 1 000 000, no a prišli ste o peniaze. Na Etheru sa toto deje denne, akože nie len Polymarket, ale v podstate celkovo, keď počúvate o tom, že nejaký MEV attack, Miner Extraction Value, to je presne ono, hej. Polygon teraz na to, aby proti tomu bojoval, tak zrovna minulý týždeň spustili privátne mempooly, čiže mempooly, kde nevidno tieto transakcie, ale problém, ktorý tam vzniká, je, že vy tradujete vlastne vaše vlastné súkromie a zároveň musíte veriť tomu privátnemu mempoolu, že tú vašu transakciu publikuje. Tam môže byť naozaj problém, v podstate to také trust me bro, hej, že je to síce veľká firma, ale ako keby nie nejakou matematikou alebo kontraktom dané, že to musia rešpektovať. Bitcoin je retro, tam bohužiaľ ako Bitcoin s týmto veľa nerobí. Všetko je odsunuté v podstate na L2, hej. Či je to dobré, zle, to sú skôr také politickejšie diskusie. Ak chcete v podstate privátne transakcie, tak Lightning má nejaké ako DLC kontrakty. Liquid je jeden z tých, ktorý môže byť primárny, ale on-chain samotný v podstate nemá tú podporu. Limitovane môžete robiť nejaké commit reveal takzvané, čiže že niečo uvidíte, až keď spendujete peniaze cez skript bitcoinový, ale nie je to akože nejaké DeFi, hej. Opäť ľudia to tak chcú, očividne, hej, že Bitcoin je pokladaný za nejaké peniaze, všetko ostatné, čo by tam mohlo byť, je shitcoining. Takže nevidím nejaký v tom, čo je veľmi zaujímavé, je DarkFi ako projekt. Oni v podstate sa snažia spraviť plne kryptovaný mempool pre všetkých, čiže vlastne nie je možné dokázať, aj ak máte nejaký governance, hlasovanie, kontrakty, čokoľvek, čo v podstate sa tam deje. A jediné, čo je dokázateľné cez nejaké zero knowledge proof, je ten výsledok matematicky. Takže tá transparentnosť je zaujímavá v tom, že vlastne veľa transparentnosti je zlé, ale málo tiež. A zatiaľ ešte nikto v nejakej veľkej produkcii nenašiel spôsob, ako zachovať všetky ostatné vlastnosti a znížiť tú transparentnosť na nejakú zaujímavú úroveň pre takýto ako predikčný trh. Nemennosť stávok. Ak máte centralizovaného operátora, no tak raz, ak si povie, že sa mu tá stávka nepáči, ju zruší. Hej. Tam proste niekto stisne gombík, delete, nestalo sa, peniaze sú v ťahu, možno vám to vrátia, hej, keď sú slušní. Pri tých decentralizovaných trhoch ten problém tiež nastáva. Bolo ich viac, ja som ich chcel do podrobností ísť, ale tu máme napríklad ten herdretek Tipsy s Fenom, zrovna 2 dní dozadu, 3. Bola stávka na teplotu v Paríži. Pár minút pred polnocou prišiel chalan s fénom k tomu senzoru, ktorý teda určoval výsledok tejto stávky na letisku Charles de Gaulle. Senzor bol mimo chránenej zóny letiska, čiže pred plotom, normálne dostupný, prišiel pod neho, fén s powerbankou, zohral to, z 18 stúpla teplota na 22, on si vsadil, celý trh bol asi 200 000, to nebol nejaký veľký, on si vsadil $200 a vytiahol 34 000. Hej. Prečo je toto najviac o tom teraz hovorím, je, že
toto mi príde o mnoho zaujímavejšie ako tento Zelenského oblek, alebo že nejaký Ukraine Mineral Deal niekto menil, lebo fén má každý z vás, powerbanku má každý z vás a aj k nejakému akože senzoru v meteostanici sa asi nejakú aj vidíte cestou, hej. Že teplota v Bratislave sa merá tu na námestí, hej. Takže je to niečo, čo tvárime sa, že máme nejaký akože trh, kde sa nedá meniť ten výsledok, hej, alebo proste, že je decentralizovaný, ale v skutočnosti jeden človek s fénom vie pohnúť ako trhom, ktorý je za 200 000. A aká tam je cesta? No, viac senzorov proste, alebo lepšie navrhnuté tie trhy tak, aby vlastne nebol jeden vyhodnocovateľ, ktorý v podstate sa dá ovplyvniť, hej. Či už chcene, alebo nechcene. No, a tu sa už aj môj kocúr škerí, tak to vyzerám ja vždy, keď počujem KIC. On má len jeden zub, tu ho vidno. Inak zvyšok stratil a povedal by som, že aj veľa ľudí vo Francúzsku. KIC, kill your customer, najčastejšia vec. Jednoducho, ak ste v nejakej databáze, nebuďte vo francúzskej podľa možností. Paraguajské databázy unikli, talianské, francúzske. Väčšinou sú to buď akože úplné blbosti, aj niekto ukradne matričnú knihu a vybavené. V prípade Francúzska proste predával za účelom zisku zamestnanec daňovej kontroly údaje o daňovníkoch, hej, ktorí teda nahlásili, že majú krypto. Ak niekto ale vyžaduje KIC, tak v podstate už to nie je nejaký akože bez povolenia market, hej, lebo on sa snaží zistiť, kto je tá osoba. Môže obmedzovať regióny, hej. Máme teraz napríklad je konflikt v Iráne, strašne veľa akože na ňom záleží. Možno si niekto chce aj zahedžovať stratégiu a neviem, ak tu nejaký farmár na Slovensku, hej, naozaj na tej rope akože stojí, tak možno si dať k tomu protistávku, aby vyrovnal to riziko, by bolo dobré. Len problém je ten, že Iránci na týchto trhoch nemôžu participovať. Hej, kvôli všelijakým FATCA, GAFI, európske reštrikcie, americké, hej, sankčné zoznamy a podobne. V momente, keď poviete, že ste z Iránu, ste von. Ale to sú práve tí ľudia, ktorí by o tom mali mať najviac informácií, pretože oni tam žijú, aj na rozdiel od nás, ktorí sa na to pozeráme akože stalky. Taktiež existujú limity, hej, na tie stavky jednotlivé, ten prevádzkovateľ, alebo niekto vám povie, len 20 eur tam môžeš dať, hej. No ale pre niekoho, potom sa dostávame do toho, že ak je obmedzený tá finančná incentíva, tak v podstate nemusí mať tie správne informácie, lebo za 20 sa niekomu môže oplácať proste len tak si gambliť, bez toho, aby sa nad tým reálne zamyslel. Tiež pri tomto, hej, insidery, to je ako veľká diskusia. Ja som veľký proponent insider tradingu, proste to je cesta, ktorá ako umožňuje práve týmto trhom rýchlo sa dorovnať a ako keby znížiť ten rozdiel v tom, ako sme informovaní. Jednoducho, ak sa všetci tvárime, že insider trading je zlý a zakázaný, tak jediný, kto ho robí, sú tí ľudia, hej. Ale nikto o tom ani nevie, lebo v podstate je to také akože pod pokličkou niekde, cez detka, cez babku, cez rodinu, hej, prehlba. Na týchto ako veľkých predikčných trhov vidno, že tí insidery v podstate na ne vstupujú. Vy dokonca môžete vašich obľúbených insiderov aj copy tradovať, hej, že ak vidíte nejakého Don JR, hej, a viete jeho adresu, no tak si na ňu dáte watchlist a keď on niečím pohne, no tak si to môžete dať aj vy s ním. Čiže ten ako keby permissionless znamená práve to, že všetkým by sme mali umožniť a to sa dneska nedieje. Pretože tie trhy vás odmenujú za nejakú informačnú asymetriu. Hej. Ja viem viac ako ostatní, za to som odmenený, ale zároveň potom na to vie ten trh reagovať a dorovnávať to. Regulátori si samozrejme o tomto môžu mysleť niečo iné. Hej. No a čo sa týka tej cenzúry. V podstate dneska neexistuje naozajstný predikčný trh, ktorý by bol akože necenzurovateľný svojím spôsobom. Keď sa bavíme o týchto klasických, už to je Onion Futures Act, hej, že to bola nejaká cenzúra toho trhu. Môžete tradovať čo chcete, ale nie cibulu.
V roku 2010 Amerika opäť Dodd-Frank. Je to vlastne legislatíva, ktorá hovorí, že predikčný trh nemôže byť na politiku, vojnu, alebo niečo, čo by bolo v rozpore amerického zájmu. A máte Kalshi ako americkú firmu, ktorá má trhy na koľko raket bude v Iráne. To je vojenský trh, nie? Aké budú výsledky volieb? Čo je politickejší trh ako výsledok volieb? Hej? A jediný dôvod, prečo sa toto deje, je, že v podstate ako keby ten regulátor, ktorého tam majú, hej, lebo oni sú v podstate na regulovanom trhu, nie sú ani decentralizovaní, nič, tak je s tým OK. On sa rozhodol jednoducho neaplikovať nejakú legislatívu. Ak sa zmení nejaká vládna moc, hej, tak to už tak nemusí byť. A taký ako ten čisto americký, on sa nás to síce ovplyvňuje, ale akože nevzťahuje sa to na Slovensko, je, že teda Don J.R. Trump je strategický advisor aj Kalshi, aj Polymarketu, sedí na ich borde a vyzerá teda, že veľmi dobrú strategickú radu im dáva, pretože zatiaľ teda sú plne v súlade s týmito zákonmi, aj keď teda to vyzerá, že nie sú. Dokedy? No, kým tam asi budú. Na Slovensku zákon o hazardných hrách, tu len podoknem, je to také zaujímavé, tento typ trhu je na Slovensku nelegálny. Že, v podstate na Slovensku betting exchange si neviete otvoriť, neexistuje žiadna taká ako keby nejaká typ prevádzkovania tohto. Ani totalizátory, to sú v podstate stávky, kde do košíka všetci dáte peniaze a na základe výsledku si ich rozdelíte naspäť, tie sú na Slovensku tiež nelegálne. Jediné, čo môžete, sú nejaké lotérie, okamžité lotérie, žreby, okay. Typické športové stávkovanie, kasíno, ale nič z tohto. Čiže opäť, ak by niekto na Slovensku robil zo Slovenska predičný trh, tak na tej technológii, keby len skopíroval Polymarket a toto pustil, tak ďaleko nedojde, hej, že určite by sa ten regulátor ozval. V podstate, ak by sme mali naozaj decentralizovanú platformu, tak ju scenzurovať nevieme, ale dneska tá realita naozaj je taká, že tá platforma neexistuje. Nejaký sumár, hej, v podstate k tomu Bitcoinu. Momentálne stále máme tie signy ako jednotlivé body zlyhania, hej. Či už cesty hore klakota UMA, kde je to proste firma, kde jeden človek vie pohnúť výsledkom, hej, či chlap s fénom, či niekto, kto má veľa ich tokenov, hej, ak betujem na miliardovom trhu a cena toho výsledku, že ho môžem zadať, je 200 miliónov, no tak to kúpim. Zadám si výsledok, aký chcem, vyberem market. Hej, to sa práve stá s tým Zelenským. Transparentnosť je stále nedoriešená, hej, Bitcoin je úplne public. My v podstate zatiaľ to riešime nejakými privátnymi orderbookmi, alebo všetko je verejné v mempole, čiže máte nejaké limitované možnosti reálne ako keby na tom trhu participovať. Tá nemennosť proste jednoducho nejaká veľryba vás proste preplatí, hej, a zmení výsledok. Vidno to inak aj na tých polymarketových stávkach, hej, že vo výsledkoch, keď v podstate sa zadávajú, často vidíte, že result contested return, hej. Na Bitcoine niečo také neexistuje. Raz, keď som niekomu poslal peniaze, proste je to zapísané, tak kontestovať sa to nedá. Hej. Jedine, že by niekto premajnoval tie bloky, ale to je naozaj drahé. Tá dovolovacia, ako keby, hej, aféra, proste tak či tak aj tieto, akože všetky platformy, ktoré sa tvária, že sú decentralizované, tak po vás chcú vedieť, kto ste, blokujú regióny, nedovolia proste stavkať každému, takže premyšľané nie sú. No a cenzúra je všade. Takže tak. Kam ďalej, samozrejme, sú projekty, ktoré toto riešia. Práve to DarkFi, hej, privátne mempooly, na Bitcoin sú nejaké proposaly, Ethereum má tento výskum, takže celé sa to pohybuje, ale zatiaľ tam nie sme.
A to je vlastne môj taký ten odkaz, že Bitcoin na celé toto bol taký tutoriál, ktorý nám už ukázal, že ako by sa to dalo spraviť. Len vlastne každý má nejakú inú incentívu a nie zrovna tú takú ako čisto bitcoinovú a preto sme tam, kde sme. Tak. Zatiaľ ďakujem. Keď sa chcete dozvedieť niečo o projekte Petra Horváta, tak môžete tu. Zdieľaná digitálna identita. A pokiaľ sa chcete niečo opýtať mňa, tak budem počúvať. Ďakujem.